Čaute dobrodruhovia, tak dneska sme pri ďalšom dieli podcastu s dobrodruhom. Dneska tu vítam Borisa. Ďakujem. Boris, Ďakujem za pozvanie. Nazdar. No a my sa pobavíme o veľmi špecifickej téme a to je cestovanie s obsom. Nemám teraz na mysli iba také cestovanie, že sa nalodíte do auta, idete na chalupu do Tatier alebo do Slovenského Rudohoria, ale mám naozaj cestovanie s obsom aj letecky na iné kontinenty, na dlhý čas. Zdá sa to možno ako jednoduché alebo pre vás nepodstatné, lebo psa nemáte, ale veľké množstvo ľudí psa má a keď cestuje, tak má problém, kde toho psa dá, akým spôsobom bude cestovať, lebo pes je v podstate malé dieťa. Boris, vystel sa to dobre? Veľmi dobre. A ja by som povedal, že s tým dieťatom je to možno jednoduchšie ako s tým psom. Pretože na to dieťa nepotrebuješ mať toľko papierovačej a toho psa, hlavne do niektorých destinácií. Takže hej, je to komplexná téma. Ja si to neviem dobre predstaviť, lebo naozaj malému dieťaťu stačí pás, jeho ronič, berieš ho. Dokonca máš aj, myslím, že do nejakého veku, teda nemyslím, ale je to isté, že letenku zadarmo, že tu dieťa nemusí mať ani letenku kúpenú. Takže je to v podstate, ak je niekto na to odhodlaný, že si berie malé dieťa, tak môže. Ale pes to je úplne iná kategória. Ja som v živote v lietadle psa nevidel. Priznám sa, že cestuje veľa a celý život, ale toto ma nikdy ani nenapadlo. Sa nemám. Ako Chyba treba napraviť. si sa k tomu dostal? Povedz nejakú ten vývin, ako ťa vôbec toto napadlo. No presne tým, že do tej našej svorky pribudol pes, to znamená, nemali sme predtým psa. S partnerkou sme žili v podstate solo a jednoho dňa ju napadlo, vďaka nejakej inšpirácii v rámci našej rodiny sme nejakého psa mali a pochopila, aké to je mať psa, tak si povedala, že chce mať vlastného psa. A my sme cestovali aj predtým a keď pribudol pes, tak začali sa vydárať také prvé otázky, že teraz akože ideme napríklad, ja neviem, na týždeň do Chorvátska, tak zoberieme ho, alebo ho dáme v rámci rodiny niekomu a komu, keďže to je teriér, ťažká povaha, takže ono to není úplne jednoduché, že to neumiestniš tak jednoducho, alebo ho dáš do nejakého hotela, sú v Bratislave dostupné, niektoré aj veľmi kvalitné, ale napriek tomu vieš, že ten pes tam je vlastne týždeň bez teba a je to niečo, čo trošku vytvára také emočné napätie. Je ten pes v pohode, není mu smutno, nám je smutno za ním, to vieme, nevieme, čo ten pes rieši a potom skôr či neskôr sa to začalo prejavovať pri takých dlhších dovolenkách, kde sme boli práve 3-4 týždne mimo Slovenska a ten pes bol proste rôzne pohadzovaný, buď bol chvíľku bol v hoteli, potom si meno došli naši rodičia a proste bolo to také, že tá dovolenka sa nedala úplne dobre užiť, hlavne zo strany mojej partnerky, ktorá stále rozmýšľala viac nad tým, že aké krásne sú tie hory okolo, hej, alebo proste nejaké super pláže, ale že čo robí ten náš pes Ibo. Tak došlo potom v jednom momente k takému rozhodnutiu, že tak bude chodiť s nami. A tak sme začali konať, že najprv kratšie dovolenky, také základné veci, že autom presunúť do Chorvátska, do Černej Hory, do Bosny. Neskôr pribudli také vzdialenejšie destinácie, Nórsko, Švédsko. No a potom prišlo normálne chvíľa, keď sme mali v pláne znova ísť po nejakom čase do Paraguaja a tam sme si povedali, že dobre, tak to skúsme. Je to ako trošku komplikovanejšie ako to Nórsko možno, ale podarilo sa to a zistili sme, že ten pes a ten na dlhšiu debatu vlastne prináša do tej dovolenky úplne iný rozmer. Ale to aj rozdiskutujeme. Iba naznačím alebo spomeniem, že u vás to potom skončilo až v takom štádiu, že ste si to cestovanie osvojili a dokonca si vytvoril aj web Imoguide, ktorý má radiť psíčkarom, ako si brať psíkov na dovolenky. Čiže je to taká komplexná platforma, kde sa ľudia, ktorí chcú brať psa na dovolenky, dozvedia o rôznych krajinách, aké majú podmienky a podobne. Si to zhrnul skoro dokonale. Je to v podstate taká idea, že poďme robiť cestovateľský web. To bola taká prvotná vec. A keď budol ten pes, tak nám bolo jasné, že toto bude asi aj nosná téma toho celého webu, pretože to je veľmi špecifická téma a práve pri tých cestách už napríklad na tej ceste do Nórska sme zistili, že nie úplne všetko je tak, ako sa človek dočíta na internete. Neboli to žiadne závažné veci, ale dalo nám to taký šťuch, že bolo by dobré písať aj o takých detailoch, ktoré momentálne nie sú nejak ľahko prístupné na internete a zároveň tomu psíčkarovi pomôžu. Tak sme sa do toho chceli pustiť, dlho ten projekt stagnoval, lebo písať články
je dosť časovo náročné a človek sa pri tom cestovaní viac sústredí na tú samotnú cestu, takže ono sa veľa vecí sa akým spôsobom trošku odkladalo a vlastne posledná návšteva v Južnej Amerike, kde sme strávili skoro 2 mesiace, alebo vyše 2 mesiacov, nám dala taký kľud a začali sme tam vlastne po večeroch písať nejaké prvé postrehy z toho cestovania a už keď sme začali, tak sme sa vlastne rozbehli. Nabrali sme taký švung a tých článkov je tam momentálne okolo 120. Nie všetky sú o cestovaní s obsom, ale veľká časť je práve o cestovaní s obsom a snažíme sa ísť do takých detailov, že ono sa dozvieš, aké sú procesy, keď máš psa, čo ja viem, ťažšieho ako 10 kg, tak ide vo svojej vlastnej prepravke, už sa ti asi nepodarí dostať na palubu lietadla. To sú veci, ktoré sa vieš nejakým spôsobom ľahko dozvedieť aj priamo na stránkach leteckých spoločností. A my ideme viac do hĺbky a riešime aj také detaily, napríklad, že teda dobre odovzdáš tú prepravku na tom check-ine, ale oni ti povedia, že ale nemôže mať kolieska. Tak ako dávaš si kolieska dole, keď vnútri už je pes a všetko. Takže ideme do takých detailov, upozorňujeme na takéto detaily, aby ten človek, ktorý napríklad cestuje prvýkrát s obsom, už vedel, že aha, tak toto tam písali. Mám na tie kolieska nejakú tášku, viem, ako sa dávajú dole, nemusím tam improvizovať proste pred ľuďmi a vyberať toho psa, neviem čo všetko, takže ideme do takýchto detailov a nielen ohľadne takýchto technických záležitostí, ale aj tých papierovačiek. Ty vieš, čo máš zobrať, tie dokumenty, ale už si sa nedozvedel, že možno, že tá protistrana, ktorá ti bude toho psa kontrolovať, bude chcieť nejakú kópiu tých dokumentov. Takže mať aj kópie tých dokumentov a tak ďalej a tak ďalej. To vyzerá reálne náročne, ja ako nepsíčkár, respektíve ako človek, ktorý nemá psa, nechcem tým povedať, že by som nemal vzťah ku psom, tak pre mňa je toto, priznám sa, španielská dedina, ale viem si predstaviť, že pre mnohých je to veľmi vítaný zdroj informácií. Poďme pokračovať v tom rozhovore, skúsim také laické veci. Je mi jasné, že je asi rozdiel medzi tým, keď ideš so psom autom po Európe, a je asi rozdiel v tom, keď ideš so psom, takto ako si spomínal, lietadlom do Paraguaja alebo na iný kontinent. Skús popísať nejak tak najprv tú cestu po Európe, že či aj tam sú vôbec nejaké obmedzenia, keď si psa dáš do auta, cestuje s ním po Škandinávii, po Južnej Európe, po Balkáne. Treba aj tam byť na niečo pripravený? Z pohľadu tých papierovačiek Európska únia podľa mňa ten proces absolútne zjednodušila. Takže ak striktne ostaneme v rámci EÚ, to znamená, výnimkami sú napríklad Nórsko alebo Švajčiarsko, ktoré nie sú členom EÚ, ale ak ostaneme v rámci EÚ, tak to cestovanie je extrémne zjednodušené. V podstate. Pes musí mať čip, pes musí mať európsky pet pasport, alebo teda to je doklad, že neviem ten oficiálny názov po slovensky, ale po anglicky pet pasport, modrá knižka, kde veterinár zapisuje všetky potrebné očkovania, prípadne iné zdravotné problémy toho psa a všetko je na jednom mieste. Takže ak mám ten mikročip, mám psa zaočkovaného proti besnote a mám ten pet pasport, tak v rámci EÚ sa bez problémov môžem pohybovať. Kam chcem, ja chcem. V rámci cestovania autom reálne nie sú na hraniciach momentálne väčšinou žiadne nejaké kontroly, takže ani není dôvod ten pet pasport a toho psa niekde ukazovať, takže to absolútne je odbúraná nejaká administratíva. Samozrejme, ak sa človek presúva letecky, pri lete musí deklarovať, že ten pet pasport má, väčšinou sa vypisujú nejaké ďalšie lajstra, ktoré deklarujú, že ten pes je naozaj zaočkovaný napríklad a tak ďalej, ale všetko skôr kontroluje potom viac menej voči tomu pet pasportu. Áno, čiže v podstate opíšeš údaje z toho dokladu. Na papier je to niečo také, ako keď vyplňaš víza po prilete na letisko, hej, asi tak dalo by. Áno, väčšinou to je jednoduchý formulár, ktorý sa pýta, že či je ten pes zdravý, či je očkovaný. Sú tam aj otázky, ktoré sa týkajú napríklad tej prepravky, v ktorej je, hej, ak sa bavíme o psoch, ktorí sú väčší a nemôžu ísť priamo do kabiny lietadla, tak sa tam riešia také veci, či je stav neodbetraná, či vyhovuje tým štandardom, ktoré sú v rámci EÚ dohodnuté. Podpíšeš áno a skrátenie, akože pes sa naloží a ide, ale akože v rámci EÚ je to podľa mňa veľmi jednoduché, lebo nemusíš vôbec riešiť, že či má Chorvátsko nejaké špeciálne pravidlá, alebo že či v tom Španielsku to bude inak, plus minus je to vlastne všade rovnaké. OK, a keď si v Európe, ale ideš mimo Európsku úniu, alebo ideš do toho Nórska, alebo do Anglicka, do Británie, alebo na Balkán, kde už je nejaká buď kontrola na hranici, alebo
v podstate ideš mimo Schengenu, tak je tam rozdiel? Začína tam byť rozdiel. Čím je tá destinácia, myslím to taká exotickejšia, tým aj ten proces začína byť komplikovaný. Ostávame v Európe ešte. Ak ostávame v Európe, tak v rámci napríklad Nórska alebo nejakých ešte aj severských krajín tam pribúdajú nejaké ako keby očkovania alebo ošetrenia voči nejakým parazitom. A v prípade Nórska napríklad už musíš toho psa deklarovať pri prívoze. To znamená, prejdeš hranicu či aj autom alebo letecky, musíš prejsť kvázi ako keby colnou kontrolou. A toto je jeden z tých momentov, ktorý my sme napríklad nevedeli. My sme si povedali, že pôjdeme do Nórska, zistili sme, že síce nie sú členom EÚ, ale je to ako v rámci Schengenu. Áno. Sú aj v tej Európskom hospodárskom spoločenstve, takže sa tu prišlo také, že OK, že to by nemal byť problém. Sa sme nezaregistrovali na hranici. Nič sa nestalo, všetko bolo v poriadku, ale mohlo sa. To znamená, že vy ste prišli do Nórska a nenahlásili ste, že máte psa. Mysleli sme, že netreba. Neboli sme vtedy ešte natoľko edukovaní, teraz už vieme a to nám vlastne ukázala tá cesta do Paraguaja, kedy sme začali riešiť práve tieto detaily a viac sa ščúrať v tých pravidlách a riešiť, že kedy čo treba. A zistili sme potom, hovorím partnerke, počúvaj, keď sme boli v tom Norsku, my sme tam vlastne toho psa mali nelegálne. Takže naša sa nič nestalo, nikto nič nekontroloval. Norsko je strašne ako dog-friendly krajina, nikto tam ešte sa nezastaví, že či je to v poriadku, že tam toho psa máš, lebo kopec by tam má psa, je to bezproblémové. Veci sa ešte viac komplikujú, ak opúšťaš EÚ už do takých trošku exotickejších krajín, keď z môjho pohľadu to nie je žiadna veľká exotika, už aj Bosna a Hercegovina je trošku taká, že iná, hej, povedzme, tak už pribúdajú nejaké požiadavky naviac z pohľadu tej krajiny, do ktorej cestuješ, v prípade teda v tomto prípade napríklad Bosny, ale ešte viac je to zaujímavé pri návrate potom do EÚ. Pretože niektoré krajiny sú ako keby menej dôveryhodné z pohľadu tej veteriny v rámci EÚ. Znamená, bol tam ten pes nejak dlho, alebo vrácia sa z nejakej rizikovej oblasti, je všetko v poriadku a to je moment, ktorý sa môže stať pri tom návrate vlastne do EÚ. Že musíš mať toho psa trošku pripraveného. Chápe. Čiže ak sa vraciaš do EÚ, môže byť ešte väčší problém, ako keď odchádzaš. Áno. V podstate je to vždy tak platí, že do ktorej krajiny vstupuješ, tie pravidla by si mal riešiť. Ty keď odchádzaš od nikaďa, tak to až tú krajinu až tak nezajímá. A potom keď sa vraciaš, tak už to zase tú Bosnu až tak nezajímá, že čo aj ako, ale sa EÚ pýta, že OK, tak máme istotu, že ten pes naozaj... Čo mu požiada byť? No napríklad po správnosti musíš mať teda toho psa zaočkovaného, besnota, aj tak poviem, besnota je akože najväčší deal pri testovaní, som pochopil. To je niečo, čo si väčšina krajín, takých tých civilizovanejších hodne chráni, aby sa nestalo, že sa ti tá besnota nejakým spôsobom dostane do tej krajiny. Áno. To znamená, dobre, tvoj pes odchádza z EÚ, musí byť zaočkovaný voči besnote, vracia sa, musí mať stále platnú vakcínu a v niektorých prípadoch, a tam ma nepýtaj na konkrétne krajiny, ale napríklad v prípade Paraguaja to bolo tak, že pred odchodom treba urobiť psovi tzv. Titer test, to je vlastne test na protilátky voči besnote. To znamená, nerieši sa len to, že či je zaočkovaný voči besnote, lebo môže byť zaočkovaný, vakcína nezafungovala, alebo proste je tam nejaká iná veterinárna komplikácia, kedy tá vakcína úplne v tom psovi nefunguje. Robí sa test na protilátky voči besnote. Robí sa to pred cestou do toho Paraguaja. To znamená, my vieme, že ten pes, keď ide do toho Paraguaja a tam aj kusne nejaký besný pes, tak vieme, že v čase odchodu mal relatívne vysokú hladinu tých protilátok, takže je v pohode, že tam ten pes kusol, ako nie je to v pohode, že ho kusol, ale teraz vieme, že je chránený a presne vieme, že ten test má nejakú platnosť, v tomto prípade 3 mesiace. To znamená, keď sa ten pes bude vrácať z toho Paraguaja v tom 3-mesačnom okne, odkedy sa ten test urobil, tak ho do tej EÚ proste pustíme, lebo vieme, že bol keby chránený. Takže toto sú také detaily, ktoré vstupujú do toho, keď už to ten pes opúšťajú a sa vracia späť. Praktické otázky, čo sa týka toho cestovania, zatiaľ teda ostane hlavne v tej Európe, dajme tomu autom a potom letecky. Predpokladám, že pri tom, keď psa prepravuješ letecky, treba dve veci. Nejakú prepravku. Moja otázka je, či sú nejaké dané pravidlá, aká to má byť prepravka, kde takú prepravku kúpiť, či sú to nejaké licenciované prepravky a podobne.
A čo stojí preprava psa? Či musí mať samostatnú letenku, či je to drahšie, lebo keď som kupoval letenky, tak nikde som nevidel, že chcem si pridať psa. Myslím, že aj to asi nejaký špecifický postup, takže aby som to neplietol, za A. Skúsme tú prepravku. Dobre, prepravka v princípe 2 druhy. Buď ten pes ide ako keby ako check-in batožina, to znamená reálne ho, tak jak kufor, není to úplne ten istý proces, ale proste zbavujem sa toho tovaru, alebo tej batožiny na nejaký čas a ten pes ide do dedikovanej časti v rámci lietadla, ktorá teda nie je tá istá, jak tá kabina, kde sedia ostatní pasažieri, ale je to nákladný priestor, že áno, úložný priestor, nákladný. Nikdy som sa tam nebol pozrieť, ale z toho, čo som sa dočítal na internete, tak je to v podstate klasický batožinový priestor pre klasickú batožinu, ktorý je ale vyhrievaný, to znamená počas letu stále sa tam udržuje komfortná teplota a samozrejme udržuje sa správny tlak vzduchu, hej? Lebo v tých ostatných priestoroch, kde je batožina uložená, ako ty si všimol, že či dojde do studená, hej? Takže tých ostatných priestoroch toho lietadla nie sú úplne také ideálne podmienky, ale nie, sa bavíme o nejakom dlhom lete, takže hrozilo, že ten pes to neprežije. Takže toto je časť lietadla, ktorá je proste do správneho teplotou a tlakom vzduchu a na to potrebuješ pevnú, obvykle plastovú prepravku, ktorá musí spĺňať nejakú dohodnutú normu a tie základné veci ako atribúty sú, že musí byť ľahko obvetraná z každej strany, musí mať dvojité dno, keď prípad nejakých incidentov, ten pes to nemusí, hlavne vytýtučím, to vydržať úplne v kľude. A musí mať kolieska, ktoré mimochodom potom treba dať dole. Aby to nebehalo v tom lietadle. Áno. A je tam kopec ešte ďalších atribútov, ale väčšinou, keď kupuješ takúto prepravku a kupuješ to na malých obchodoch, tak všetky sa držia toho istého štandardu, to znamená malá pravdepodobnosť, že by si kúpil nejaký nezmysel. A potom druhý scenár je, že ten pes testuje s tebou v kabíne s ostatnými cestujúcimi a láme sa to väčšinou na hmotnosti toho psa. Každá letecká spoločnosť má ten limit trošku inde, ale sa pohybujeme v rozpätí nejakých 8,5 až 10 kg mans. Ale zároveň platí, že v prípade, že ten pes je v tej kabíne s tebou, tak už sa nevyžaduje pevná plastová nejaká prepravka, môže to byť textilia, väčšinou s takou sieťovinou, pes tam mal bezproblémový prístup vzduchu. Stále ale platí, že ten pes tam musí byť schopný si sadnúť, ľahnúť, otočiť sa, že musí mať nejaký komfort. Takže ono niekedy môže byť, že tá letecká spoločnosť pôjde striktne, že keď je 10 kg, ale ty už vieš, že ten pes sa tam proste reálne nezmestí, tak ho radšej dám do toho batožinového priestoru. Takže prepravky kúpeš normálne v obchodoch, bežne to je dostať. A keď je ten pes nad nejakým asi hmotnostným limitom, tak ide do špeciálneho priestoru, ktorý je mimo kajuty, alebo respektíve mimo toho priestoru, kde sú ostatní cestujúci. Tam má nejaký komfort tepelný a tak ďalej. Alebo záber, potom keď je ten pes menší, nejaký taký izbový psík do nejakej hmotnosti, dajme tomu 10 kg, tak ten pes ide s tebou na palubu. A kde je? Dáš ho na kolena, alebo kde je ten pes? Väčšinou je v tom priestore, ktorý máš vlastne pred sebou na nohy. Tá prepravka sa tam zase platia nejaké štandardy, tá výška je v každom lietadle rozumnom proste štandardne rovnaká, takže ty ho dáš vlastne, keď podsunieš. Obereš sa o ten priestor, ktorý máš na svoje nohy, ale tam by mal. Ale to vlastne neposkytuje každá letecká spoločnosť, či? Veľmi záleží. Väčšina takých, ako by poviem, že štandardných leteckých spoločností s prepravou psa, či už v kabine, alebo ako batožinu nemá priestor, nemá problém. Áno. Všimli sme si nedávno, som teda na našej stránke písal už je taký extra článok o tom, ako je to vlastne s lietaním s obsom z bratislavského letiska. A tam sa človek potom vlastne dozvie, že väčšina týchto low-costových leteckých spoločností vlastne psa neprepravuje. Neprepravuje, že? Takže nemusia sa zaoberať týmito procesmi, nemusia riešiť správne natlakovaný a vykurovaný priestor pre psa, takže tým pádom je to lacnejšie, ale teda asi ne to. A to je dôležitá informácia, že ak letíš nízkoľadovkami, však všetci ich poznáme, tak v takom prípade tam sa nezoberieš. Nezoberieš jedinou výnimkou sú servisné psy, keď máš keby
z Lebeckého sa napríklad, ktorý sa dá vyriešiť To je dobrá informácia, dôležitá informácia. A to trošku prekvapilo, lebo som si myslel, že je ako paráda, že z Bratislavy teda teraz lietať takže to veľké časti sveta, hlavne to ako v blízkosti v rámci Európy teda určite a není to také jednoduché, keď máš toho. Len upresním, netýka sa to letíska v Bratislave, ale tých leteckých spoločností. To znamená, že keby sa letel z Viedne, tip sa nezoberú, alebo Áno. tie letecké spoločnosti. Janovať, hej, ak ich môže menovať, tak hej, vy napríklad to je jedno, či z Budapešti, Viedne, alebo Neberú. takže neberú psom. Dobre, a tie letecké spoločnosti, ktoré psov berú, to znamená také nie low-costové, alebo iné, tak potom psovi kupuješ letenku, tak ako sebe, alebo ako je odstupňovaná cena? Pripravíš sa. Samozrejme, každá letecká spoločnosť to má inak, má nejakú inú cenovú politiku, takže ja poviem nejaké všeobecné ceny, ktoré sme my ako keby stihli obkúkať pri tých posledných letoch, hej. V rámci Európy príklad preprava psa z Viedne do Madridu jedným smerom, náklady rátaj cca 120 €. Veľmi záleží. Jedným smerom. Jedným smerom. Veľmi záleží ani nie tak od tej leteckej spoločnosti. Samozrejme tá dĺžka letu je taký ako keby hlavný atribút. Áno, čím dlhší let, tým to je drahšie. Ale zároveň veľmi do toho vstupuje to letisko, kde prebieha check-in toho psa. To znamená, let z Viedne do Madridu môže byť tých 120, ale z Madridu naspäť do Viedne, to by s leteckou spoločnosťou už môže byť 180, pretože madridský letisko je drahšie na tie procesy. Aha, výstupo. No, že dojdem do toho Madridu a poviem, dobre, tak sa vraciam späť a očakávam rovnakú cenu. Tak som platil 120, tak naspäť to by malo byť tiež 120, ale tam ti povedia, že no my sme drahšie letisko. Aha, tak. Všetky tie papierovačky a ten handling z toho psa u nás je drahší. Lebo väčšie letisko a tak ďalej. Ale zase napríklad máte tu dog-friendly zónu, kde toho psa môžete vyvenčiť, že to je... A je to nevyjednateľné. To už dopredu vieš tie ceny, či... Vieš si ich dopredu zistiť. Áno. Vieš si dopredu. Čiže tá letenka pre psa nie je taká istá, ako dajme tomu v prípade teba, že si kúpiš obojsmernú letenku, že s návratom, to môžeš aj pre psa, alebo pre psa kúpiš letenku vždy na prvý jedným smerom a potom späť. Hej, a dobrá otázka a zase naša skúsenosť hovorí, že veľmi záleží od leteckých spoločností. Niektoré, napríklad Air Europa, to má tak, že ty presne vieš, koľko celý ten let, ten itinerár tam aj späť bude stať. Dostaneš nejakú cenu a buď akceptuješ, alebo ju neakceptuješ. Ale napríklad Iberia to má urobené tak, že ti povie, že dobre, ty zaplatíš letenku sebe, ako to človekovi, ktorý s tým psom cestuje. Áno. A ti povedia, že tie poplatky za toho psa platíš na letisku. Není to zakomponované v tej cene letenky. A moja skúsenosť teda bola tak, ja som si pýtal, dobre, koľko to bude, tak nám povedali, že to bude približne tých 120. Ale už som telefonoval, že som nebol taký detailný a nedal som ten prompt a koľko to bude stať späť, takže to ma trošku prekvapilo. Že dobre sa pýta na tom niektoré veci. Takže tu v podstate neexistuje úplne univerzálna rada, že ako to je všeobecne. Všeobecne môžeš zhruba povedať, že zhruba tá cena je taká a taká, ale vždy záleží aj na konkrétnom letisku, koľko bude tá cena presne. Úpresne môže to záležať. Záleží závislosti od leteckej spoločnosti. V prípade tej Európa napríklad to bolo tak, že sme presne vedeli, koľko bude platiť a už žiadne ďalšie dodatočné náklady do toho nevstupovali. A je snaha, aby ste toto všetko mali na stránke u vás na Imogard? Je našou snahou toto know-how tam dať, ale už nebude našim cieľom dávať konkrétne ceny. Pretože to sa mení. To sa mení to. Máme takú filozofiu, či už je to aj o tých letenkách, alebo aj, ja neviem, o vstupoch na nejaké atrakcie. Neuvádzame ceny. V prvom rade je to veľmi ľahko dohľadateľná informácia a v druhom rade sa mení. No, musím povedať, že to cestovanie s psom vyzerá celkom už len z takejto komunikácie s tými letiskami a leteckými spoločnosťami náročnejšie, než keď... To sme len na špičke, to sme na začiatku, lebo keď si to človek potom rozoberie na drobné, tak väčšina ľudí sa snaží kúpiť tú letenku čo najskôr, že? Najlacnejšie samozrejme.
ja som za ten celý čas, čo kupujem letenky, nikdy nenašiel takú stránku, kde by som si ja mohol vôbec zafajknúť, že Toto? hej, že to tam nie je. Takže väčšinou, keby si kúpil letenku a chceš potom dodatočne toho psa pridať napríklad, čo dá sa, ale neviem, či by som si kúpil letenku, vymyslím si teraz do Buenos Aires za ťažké peniaze a potom zistil, že toho psa tam už pridať nemôžem, pretože samozrejme to lietadlo môže byť už plné. Hej? Teraz nemyslím plné ľudí, ale plné psov, že ono je nejaký limit, koľko tých psov tam môže byť. No, v tom priestore, ktorý je na to určený, takisto je limit, koľko môže byť psov na palube. Takže je dobre podľa mňa sa asi zmieriť s tým, že nákup tých lacných leteniek takýmto spôsobom proste pri cestovaní s obsom není úplne ideálny. Hej, že dá sa zariskovať, ale ja osobne som to riešil takým spôsobom, že teda nájdem si tie letenky na internete, volám potom do tej leteckej spoločnosti priamo a poviem, našiel som si takýto let, chcem letieť ďalej s obsom, zistíte mi, že či je to voľné. A v dnešnej dobe sa celý ten booking dá poriešiť cez telefón vrátane platby. To znamená, že ja som poskytol všetky informácie o to psovi, rasu, hmotnosť, má prepravku, vyhovuje štandardom. Sme 2 osoby, letíme odtiaľ tam. Druhá strana ti povie, dobre, mám tu takýto let, vtedy a vtedy, tá cena je taká a taká, plus minus korešpondovala s tým, čo som videl na internete, lebo tam mierny náraz, lebo už to, že to riešiš cez telefón, je spoplatnené nejakým spôsobom. No, ale nebolo to žiadna nejaká šialená suma, bavíme sa biedlotka z percent, ale potom samozrejme, a ten pes teda bude stáť celkovo toľko a toľko. OK, akceptujem. A na druhej strane sa ozve, dobre, tak teraz potrebujeme zrealizovať platbu cez telefón vlastne, cez ten číselník, napíšeš normálne čísla do svojej kreditky a o to vybavené. Za pár minút ti dojde e-mail o tom, že máš tú letenku a máš tam aj toho psa. Proste dá sa to aj takto. Môžeš kúpiť aj ovosmernú teda, že aj už rovno s tým návratom? Áno. Čiže normálne si kúpiš letenku tam, ostaneš tam 2 týždne a máš aj na to. Áno. Všetko vyriešia. Že toto máš, čo sa týka letenky. Áno. Samozrejme, ty dostaneš základné informácie cez ten telefón, že chce si vedomie, že pes musí mať ako všetky tie veterinárne pravidlá splnené. Nemá zmysel sa pýtať, aké sú, lebo ten človek rieši letenky a rieši 100 destinácií, takže on povie nejakú základnú ako keby klauzulu, že to si máš zistiť a pravdepodobne tam bude teda presnutá a iné, hej? Áno. Ale toto už je v podstate na tebe. Zodpovednosť. Takže, no tak rastie nám to. Rastie, hej. A teraz, rastie nám to, lebo ty to chceš urobiť teda čo najskôr, mať tú letenku kúpenú, aby si mal kľud, aby si mal dobrú cenu, aby si nekupoval na poslednú chvíľu. Ale niektoré tie veterinárne úkony sa nerobia zo dňa na deň, ale je za tým nejaký plán. Ten test napríklad na tie protilátky voči besnote, vypracovanie trvá cca 2 týždne. Si lucky guy, keď ti to vyjde, že pes je v poriadku, je to OK. A môže sa stať, že ti vyjde ten výsledok, že teda je negatívny, že tým protilátok nie je dosť. Treba preočkovať toho psa. Ale ďalší test na protilátky môžeš robiť až 21 dní od očkovania. A začína sa to naťahovať. To znamená, že my sme zvolili, a nehovorím, že to je najlepší spôsob, ale my sme zvolili pri posledných testách taký spôsob, že dostal som toho psa do pucu, že mal všetko v poriadku. Samozrejme, overil som si, čo potrebujem na tú destináciu, dosiahol som ten stav s tým psom, mal som v rukách tie výsledky, všetko. No. Až potom som riešil letenku. A samozrejme, tu zase platí to, že je super mať toho psa všetko pripravené dopredu, ale tú letenku by si potom nemal kupovať od toho momentu, čo je za 4 mesiace, lebo veľká časť tých dokumentov, tá platnosť má nejakú platnosť. Takže a preto ja znova vychválim EU v tomto zmysle, že toto všetko odpadá, keď si v rámci EU nemusíš to riešiť. Takže ty by si v podstate asi odporúčal, ak má niekto psa a chce sa na to podujať, tak asi začať trošku ľahšie cesty po EU. A možno potom sa do toho nejak dostať. Aj potom si skúšať v rámci mimo EU destinácií také, že jednoduchšie. A už vôbec by som neskúšal také šialenosti, ak my sme tak začali, ale tak akože
bol to zaujímavý zážitok, ale nie každému by som to odporúčal, pretože to potom na mieste vyžaduje kopec dodatočných investícií. My sme si spravili taký okruh, že ideme teraz Slovensko, Madrid, ako keby prestupná len stanica, a z Madridu do Paraguaja, a z Paraguaja do Bolívie, a z Bolívie naspäť do EÚ. A Toto s obsom. toto s obsom, hej. Mm. Našťastie sme mali v každej tej destinácii dosť času a čas sa zorientovať, ísť na tú vetrínu a povedať, že počúvajte, v rámci Paraguaja napríklad, že máme, našim plánom je dostať sa do Bolívie, chceme si v veľmi krátkom čase kúpiť letenky, čo potrebujeme. A hneď sme dostali prvú facku, že OK, poďme na to, lebo je to trvať 11 dní, tá príprava toho psa na tú cestu do Bolívie. Pričom sme mali všetky potrebné papiere z EÚ, ale tam už do toho vstupujú ďalšie požiadavky. Ak robím takéto hopy, že idem cez krajiny do krajiny a je to mimo EÚ, tak veľmi dobre si to naštudovať. Čiže tie krajiny niekde v Latinskej Amerike robia pri cestovaní s obsom asi ešte väčšie problémy než tie európske. Majú svoje procesy a svoje papiere a svoje pravidlá a sú tam až také fundamentálne rozdiely, ktoré ťa prekvapia, ak si to nenaštuduje dopredu. Preto tá príprava je podľa mňa alfa omega, pretože skončiť niekde, vymyslím si to v tej Bolívii s obsom, s tým, že viem, že sa nemôžem vrátiť do EÚ, alebo že ten návrat bude veľmi komplikovaný, alebo budem musieť lámať, a on to nechceš. A to sa láme na takých detailoch, že tu v rámci EÚ, keď je pes zaočkovaný napríklad proti vakcíne, teda proti besnote klasickou vakcínou, tak tá vakcína má platnosť 3 roky. Dojdeš do Latinskej Ameriky a tá istá vakcína, ten istý výrobca z ich pohľadu má expiráciu rok. To znamená, že ak si odletel s obsom, ktorý bol zaočkovaný proti besnote pred 2 rokmi, tak už som bol v pohode a tam si došiel a zrazu si bol vnímaný ako nezaočkovaný. To sú zaujímavé veci. Našťastie v tej Latinskej Amerike tá veterinárna starostlivosť, taká tá základná pre očkovanie, odčervenie, že sa pohybuje v 10 ceny tu Európy. Je to lacnejšie, hej? Ale tie papierovačky, ktoré tam potom musíš riešiť a ešte máš tú jazykovú bariéru a tak ďalej, je to komplikované, je to aj drahšie potom. Z toho mi vyplýva, že cestovanie s obsom není vlastný špás a celé to cestovanie sa predražuje. Je to samozrejme, je to, ja by som povedal, že asi pravdepodobne drahšie s tým dieťaťom teda, hej? Vyzerá to tak, že vyzerá to aj náročnejšie. Hej. Je tam väčšie riziko, že sa niečo môže pokaziť. Na druhej strane nemali sme pocit, že by na tých hraničných kontrolách sa ako keby boli tí zamestnanci tak nastavení, že poďme nájsť nejakú chybu. Že oni len si urobia si svoju rutinnú kontrolu a tak ďalej, nejdú veľa krajín do hĺbky a mali sme pocit, že nie všetko sme mali niekedy na 100% a oni to si mali rukou, že neboli nejaké veci preložené napríklad. Ideš do krajín, kde angličtina vôbec nie je nejaký, že alfa omega jazyk, že tam sa hovorí po španielsky a proste tak sa na to pozrela, pochopila, že to asi je v poriadku a OK. Ale že nemáš kópiu z každého dokumentu, ale myslím si, že keby som tam doletel s tým psom absolútne bez tej prípravy, tak by buď ten pes išiel do karantény alebo by nás otočili a povedali, že vráti sa. A to je ďalšia vec, že keď to nemám dobre, tak ešte sú rôzne scenáre podľa destinácií, čo sa môže ďalej diať, že to nemusí byť plná katastrofa, ale môžete tak skomplikovať dovolenku, že vás ako ľudí z toho letiska pustia, ale toho psa si nehajú v karanténe na celý čas, kým tam vy budete a psa uvidíte až potom pri návrate. Čo tiež nechcete. Čo by si nič nevyriešil? No, takže neurobiš tým nič, keď naozaj, že zanedbáš tie podmienky, tak sa to môže stať. Sme v krajine, konečne sme sa teda dostali s obsíkom tam, kde sme chceli. A čo ďalej? Lebo vieš, že na Slovensku pes môže chodiť po chodníku, niekde má prístup, niekde nemá prístup. Sú tu nejaké dog-friendly kaviarne, priestory. Ako je to v zahraničí? Stretol si sa s nejakým iným kultúrnym prístupom náboženským, lebo nie všade je pes vnímaný tak ako u nás. Jasné, u nás na Slovensku alebo v rámci týchto okolitých krajín to pes má v podstate také výsostné postavenie, veľakrát je členom rodiny a spáva v posteli a neviem čo všetko, ale ono sa to začína hodne meniť, napríklad keď sa človek posúva viac na východ, stačí ísť do takých tých naozaj balkánskych krajín, nemyslím teraz Chorvátsko, ale napríklad Čierna Hora, či ten Maurikorsko, áno, kde už je trošku iný pohľad a myslím, že vychádza teda hlavne z náboženstva a to aj z kultúrnych nejakých aspektov, ale naša osobná skúsenosť bola, že napríklad v Čiernej Hore
Nám nebolo už umožnené si zobrať psa do nákupného centra, tak ako sme zvyknutí tu, že ho mám na vodítku a ide vedľa mňa, ale nám nepovedali, že ten pes proste buď dostane v aute, alebo ho musíme mať celý čas na rukách. Nelze chodiť takto vedľa nás. Čo ma prekvapilo, lebo mali sme pripravené aj teda mal vodítko, mali sme aj košík náhubok teda, ak by bolo treba, ale to nebola... Vadilo im to a samozrejme sa to prejavovalo aj, toto bol jeden konkrétny prípad, čo sa týka nejakých takých verejných priestorov, ale veľakrát sme mali problém sa dostať do reštaurácie, aj takých, čo mali ako keby vonku sedenie, tak nám bolo povedané, že no dobre, akože ten pes sa musí ale správať, že akože ale takým spôsobom, že ako bolo by lepšie, keby ste toho psa proste do tej reštaurácie neťahali. Aha, zaujímavé. No a pri ubytovaniach to bolo tak, veľakrát sme narazili na problém, že ježiš, vy máte psa, pričom my sme väčšinou ideme na blind, alebo si riešime rezerváciu cez Booking.com a tam možno zaškrtnúť, že máš psa, ale napriek tomu veľakrát ich to prekvapilo. A potom, že no dobre, ale tak ten pes nesmie ísť na gauč, nesmie ísť do postele a majte ho stále na vodítku a sú to iní hosti. Nebol to nejaký extrém, pre niekoho sa to môže stať aj také prirodzené, ale vy ako psíčkári, ktorí chodia v rámci Európy, čo ja zase do Norska alebo niekam iná, tak takéto náznaky, že ten pes není úplne OK a mal by sa tak správať a hej, tak tam neboli, ale v týchto balkánskych krajinách konec sa veľakrát všimli, že to je proste už trošku problém. To je inak zaujímavý pohľad a optika na problém a ty si všimol napríklad na tom Balkáne, že by Balkánci neboli psíčkari? Tomuto som ja napríklad venoval pozornosť. Stretávaš tam, keď ste tam boli, tak stretávali ste ľudí na ulici v parkoch s psami alebo pomenej, lebo možno, že to tam nie je až také bežné ako u nás. Priznám sa, že toto ma nikdy nenapadlo. Dobrá otázka, neviem to takto úplne, že zo všeobecní, ale keď nad tým tak teraz rozmýšľam, tak sa mi zdá, že trošku pomenej, hej, ale akože to neviem, či je úplne, že teraz férová odpoveď. Skôr sme si všimli, že aj na miestach, kde by si, ja neviem, vieš zobrať psa do Fatry, vieš zobrať psa do mnohých zaujímavých lokalít na Slovensku, k vodopádom a podobne, chceš zobrať psa po meste aj k nejakej historickej pamiatke a tak ďalej. Jasné. Ale keď už v tej Čiernej Hore sme sa veľakrát stretli s tým, že, alebo aj v Bosne, že bola tabulka, že vstup so psom zakázaný. Takže a to boli miesta, kde tak tej kategórii, ak som práve menoval. Hej, A v Európe nie to není takéto obmedzenie. Nevšimol som si. Napríklad Norsko je extrémne dog friendly. Tam máš normálne, máš nejaké hajky, proste, pekné hrebeňovky a máš tam proste ikonku, takú, že tabulku, že aj pes teda môže ísť. Sú tam samozrejme tiež nejaké pravidlá, mal by si ho mať na vodítku, ale všetko je tak, ako by aj dog friendly pripravené. My sme boli v šoku, keď sme prvýkrát sadli na trajekt v Norsku a mal si na tom trajekte teda nejakú malú reštauráciu, posedenie, mal si tam prebalovaciu časť pre deti a nejaký taký playground alebo také maličké ihrisko pre deti, hej, s lodičkami a vedľa bola sa čo v kleči. Super. Takže to vidíš, ten rozdiel, jak sa tam ten pes vníma v tých severských krajinách napríklad, ale toto nenájdeš proste na Balkáne. A keby si hodnotil Slovensko v porovnaní s iným svetom alebo Európou, psíčkari u nás alebo postavenie psa u nás je celkom na vysokej úrovni, že tu majú ľudia radi psov, že ja myslím, že hej. to sa ako nejak neodmysliteľne patrí k tomu, že aj v rodinných domoch, už aj v domácnostiach sú aj. Áno, ja to môžem posúdiť z toho, že však chodíme aj po Slovensku, že ten rozmer, ak pri tom ubytovaní nevznikajú nejaké otázniky, vykričníky, že už máte psa, že teraz sme si nerátali a to, by sa teda tým pádom nemali púšťať do záhrady, neviem čo. A čo Latinoameričania, tamto Latinská Amerika alebo Ázia? Z Áziu zatiaľ neviem povedať, lebo s obcom sme ešte v Ázii neboli. Tak ale Latinská Amerika je tam cítiť ten európsky, španielský vplyv, hej, hodne vo všetkých tých krajinách, ktoré som zatiaľ navštívil, to sa dajme Čile, Argentína, Paraguaj, Bolívia a ten prístup k tým psom je taký európsky, hej. Plus
v týchto krajinách, alebo teda ešte aj Ekvádor napríklad, v týchto krajinách je extrémny pohyb tých túlavých psov. Áno, áno, áno. A, Že či toto nevyvoláva nejaké ale negatívne. zase tu treba tú na dlhšiu debatu, ale napríklad v tom Ekvádore sme mali pocit, že o tých psov na tej ulici je absolútne nepostarané, sú úplne odkazané sami na seba a niekedy to bol veľmi smutný pohľad. Vieš, že proste Mhm. chudí psi, ktorí evidentne dlho nič nejedli, v rôznom stave, zlomená noha a tak ďalej. Hej, že to je taký skôr až azijský kola, hej. Toto si pamätám niekedy z Rumúnska, ale to už bolo fakt dávno, pri tých mojich prvých cestách, ešte v začiatkom 90. rokoch v Bukurešti. Tak toto bolo tiež, ale tak samozrejme nehovoríme o súčasnom. Jasné, že to sa samozrejme Rinko je raketovo úplne inde, to sa mení. ale skutočne tie ranné 90. roky hneď po páde komunizmu, keď sme tam chodili ešte s Tomom a podobne, tak toto bolo aj napríklad v Bukurešti, že strašne veľa túlavých psov. Ale ja si myslím, že to aj vyplýva, v prípade toho Ekvádora to vyplýva z toho, že tam je relatívne hlavne tých nížinatých oblastiach, alebo do nejakej výšky sa relatívne teplo, a PG, o toho psa vlastne sa nemusíš starať. Aj proste tá empatia je tam na takej úrovni, však ten pes nejak to prežije, hej. Ale sa posunieš do Bolívie, asi na altipláne vo výške 3700, kde proste celý deň je to ešte celkom akože vydržateľné, to počasie, príjemné slnko, ale v noci je zima a všimneš si, že síce tam tí túlaví psi sú, ale majú oblečky. Aha. Hej? Alebo si všimneš, že na večer pred tými vchodovými dverami tých jednotlivých domčekov je zrazu nejaká skrava. A dojde ti, že to je pre tých psov. Aha. A si hovorí, že to je zaujímavé, že to sú túlaví psi, to nemá majiteľa, ale tí ľudia proste nájdu takú empatiu, lebo vedia, že asi ráno by museli zbierať toho mŕtvého zamrznutého psa, tak im to dáva väčší zmysel a asi zároveň tí psi stále možno, že plnia aj nejakú funkciu, nejakú prospešnú funkciu, až tak som to detálne neskúmal, ale stále to príde svojím spôsobom taký správca. To je zaujímavé. Takže toto sme boli veľmi prekvapení a dokonca aj v rámci Bolívie a v tých nižších oblastiach, kde ten problém nie je taký vážny, čo sa týka tej teploty, sme videli na bežných uliciach, napríklad v Tariche, boli proste postavené také provizorné drevené alebo papierové búdy pre psov. Dobre, Takže toto je zaujímavý pohľad. úplne inak. A potom sú také krajiny ide medzi, ako napríklad Paraguaj, ktorý tam až tak nevidíš tú starostlivosť od tých psov a je tam aj veľa túlavých psov, aj to môže vytvárať nejaké konflikty, ak venčí svojho psa, ktorý proste je teriér zrovna a má rád také, že poďme sa pobiť, tak je to také zaujímavé, ale už tam nebolo vidno takúto extrémnu starostlivosť ľudí. Proste máme tu psov a máme to pevné na háku. Zaujímavé. Samozrejme, trošku sme ako odbočili, ale tá otázka, že čo s tým psom, keď si v takýchto exotickejších destináciách, tak samozrejme snažíš sa to už celý ten program vlastne prispôsobiť tomu psovi aj, aby to pre neho nebolo také šokantné. To znamená, keď ideš do Chorvátska a máš rád kúpanie na pláži a vylihovanie to v tých extrémnych teplotách, tak musíš brať do úvahy, že ten pes to nebude tak enjoyovať, hej, že No, tak ale bavíme sa, zrejme toto, keď už to niekto pozerá až sem, tak je to psíčka, takže už keď sme dali aj takéto informácie, tak ho to asi baví, tento psíčka nie je to vypol po 5 minútach, takže je to v pohode. Boris, to cestovanie s obsom musí ťa aj trošičku nejak buď obmedzovať, lebo však asi nemôže ísť na nejakú vysokohorskú túru s tým psom, alebo navštíviť rôzne lokality, ktoré sú preplnené ľuďmi, alebo je tam nejaký rúh a podobne. Čo nejako stručne mi skús povedať alebo naznačiť, že čo by ľudia mohli očakávať, keď sa s obsom vyberú niekde do zahraničia, že čo tým získajú a o čo prídu, čo strátia a čo získajú. tak ja vždy hovorím, že všetko, čo je aj nejakým spôsobom negatívne alebo obmedzujúce, že z toho plynie vlastne nejaké ponaučenie, takže to je prvá vec, že keď máme psa, tak prečo to nevyskúšať a že istý, že či to je pre ňoho alebo aj pre toho psa, či to dobre dáva, ne každý pes napríklad bude asi rovnako znášať dlhý let alebo tú prepravu autom, veľa vecí sa dá nacvičiť, zlepšiť, ale prvá vec je skúsenosť toho tým je, takže prečo to nerobiť? Áno, šam. A skôr som myslel také, keď dojdeš na to miesto, že vieš, a ideš už skúmať tú krajinu. Hej, tam rozumiem, kam smeruje otázka a jednoduchá odpoveď je, že ono to výrazne spomalí tempo, pretože ten pes, ak
teda ho mám rád, tak sa mu snažím nejakým spôsobom vyhovieť, má svoj nejaký denný cyklus. To veľmi rýchlo to začne zasahovať do toho plánovania toho dňa, že hneď ráno pôjdeme na pláž a neviem čo, no nepôjdeš, musíš sa najprv vyvenčiť, on sa tiež musí nájsť, že sa to tak ukludní, že Jasné. nejdeš úplne do takých akcií a vlastne keď máš psa, tak ti skôr či neskôr dojde, že ty nepotrebuješ ísť do každého kostola pozrieť, nepotrebuješ ísť pozrieť úplne na každú atrakciu a hlavne sa začneš vyhýbať takým tým preplneným komerčným miestam, pretože ten pes toho až tak veľa nemá. Pretože spravovať tak viac trošku od ľudí a viac do prírody vlastne. Hlavne ak máš teda psa, ktorý je zvyknutý proste pobehať po lese alebo chce, je tak nastavený. Začneš vyhľadať úplne lokality, než by si ako bežný turista vyhľadal. Viac menej, hej. Čiastočne teda. Áno. A keď máš aj nejaké veľké plány, že chceš ísť proste na nejakú sopku alebo na niečo proste uletené, tak musíš začať robiť kompromisy a buď tam teda nepôjdeš, alebo tam pôjdeš bez psa, ak v rámci skupiny cestuje viacej ľudí, tak to psa na chvíľku môžeš proste zveriť partnerke, kamošovi a na tú sopku môžeš ísť, ale skôr ti to pripraví ako keby pôjdu na iné destinácie, kde proste s tým psom pôjdeš a objavíš úplne nové miesta, ktoré proste možno ani nie sú tých katalógov ako tie highlighty. To je tá otázka. A vlastne získaš cestovanie. Získaš iný pohľad na tú krajinu, objavíš miesta, ktoré by si vôbec nenavštívil, pretože by si sa nešiel z Čiernej hore pozrieť do nejakej doliny, ktorú nenájdeš v katalógu, nikde není spomenutá, proste je to bežná lokalita, kde ešte domáci žijú jednoduchým životom, v horách venujú sa proste. Není žiadno videné. Presne, a zrazu si niekde je to veľmi pekné, krásne, si pamätal tie zelené scenérie, aká pes tam pobehuje, je proste happy, lebo to je takéto prostredie. Pravdepodobne by si išiel, neviem, úplne niekam inám, alebo by si z toho možno nerôznil. Dobre. Dá sa povedať, že máš možnosť objaviť aj prostredníctvom toho psa to naturálne, čo v tej danej krajine je, že Také všedné miesta, ktoré vlastne ti o tej krajine povedia možno, že viac ako nejaký highlight. To je dobré. A zároveň samozrejme záleží od rasy, ale náš pes Ibo je už taký, že taký stredne veľký pes, to znamená, že vie výjsť aj na kopec, hej, bez problémov. Máme spolu pochodené, keď sa bavíme o tej Čiernej hore, tak boli sme na Zlej Kolate, to je najvyšší vrchol vlastne Čiernej hory. Niečo na 2,5 tisíc, takže dá sa to. V správnej rase ten problém. Mám vzdolaný Mangard napríklad. Má hodne pochodené ako to na Slovensku a tak samozrejme, keď sme boli v Bolívii, tam už do toho napríklad vstupujú ďalšie zase faktory. Nadmorská výška, ty nechceš toho, ty si rád, že dojdeš na ten Litankábor napríklad, hej, a si úplne išťavený, nechceš tam ešte riešiť psa, hej, to už je ako Nebol na Litanka. Nebol. Lebo poviem, že to je okolo 6,000 Litanka. No, to je 5,920, no. Takže, hej, v niektorých momentoch. A kde ste sa Ivano vtedy? Bol s priateľkou dole pri Lagúne a Riešil Svinere a my sme ešte s kamošom hore. To je dobré. A som rád, že to takto bolo, akože bola tam tá myšlienka, že kým to bolo super, ale nemusíš to siliť úplne do každých extrémov, že ten pes by z toho nič nemal. Ťažko povedať, no určite by nemal taký emotívny zážitok, ako sme mali my, možno, že by to bolo pre ňu akože super tréning, ale to sú už aj také výstupy, kde sa veci môžu veľmi ľahko pokaziť, že už stačí, že musíš riešiť, čo ja viem, seba alebo kamoša, keď má nejaký problém a teraz predstav, že ešte máš toho psa. Na čo? To už netreba. Že cestovanie s obsom je o spoznávaní nových, menej známych a neistrinálnych miest, aj o kompromisoch a môže do toho cestovania vniesť trošku taký kľud a možno aj také detálnejšie, nekomerčné spoznanie lokalít a krajiny. Áno, a ja som tomu pridal ešte jeden faktor, ktorý je podľa mňa dosť dôležitý a možno, že to aj poznáš, že keď cestujú dvaja, tak sa väčšinou tak menej socializujú s tým okolím, lebo tak, keď človek cestuje sám, skôr sa dostane do rozhovoru s miestnymi, ale aj turistami. A keď sú dvaja a majú psa, tak sa dostaneš do rozhovoru s každým. A hlavne, keď si v nejakej uletenej lokalite, a keď povieš v strede svojej pláne uľúmi, že tento pes je zo Slovenska a sa tam zabavíš s Čínami, všetci boli proste. Áno, ale potom samozrejme
ideš do nejakej lokálnej reštaurácie a že vy máte psa, lebo každý vie, že si turista, hneď a ty máš tam ešte aj psa, tak paráda to už. To vyvoláva taký dojem, že si domáci, vieš, že každý predpokladá, že si tam žiješ dlhodobo alebo niečo podobné. Môže byť, ne, Ale určite to otvára tie pomyselné dvere áno. uzavretosti medzi ľuďmi. Áno, boli sme veľmi prekvapení, že ľudí to vlastne zaujalo, že ste tu s obsom. Dobre. Tieto príhody, zážitky, informácie sa dočítajú ľudia aj na e-book, na vašej stránke? Väčšinu z toho, čo som tu spomínal, v podstate áno. Super, snažíme sa spracovať aj spätne všetky tie zážitky z tých ciest s obsom, aj bez psa. Takže dá sa. Snažíme sa to robiť aj takým spôsobom, aby tam boli aj tie fotografie. A ideme práve do tých detailov, ako som sa bavili na začiatku o tých kolískach na preprávke. A vlastne aj to cestovanie nám ukázalo, že to cestovanie s obsom nám ukázalo, že aký je to komplexný svet. Že tam máš tie veterinárne podmienky, potom tie letecké spoločnosti do toho dávajú niečo. Potom máš aj také keby poviem, že sezónne problémy, hej, že sa stane, že niekde je nejaký výskyt nejakej choroby, zavrie sa tá lokalita, na cestovanie s obsom. Je tam strašne veľa aspektov. Tak sme rozmýšľali, že ako by sme to vedeli inak ako len ten obsah uľahčiť ľuďom so cestovanie s obsom. A prišla taká idea, že tak čo tak začať vlastne akoby zbierať všetky tie pravidlá podľa krajín, podľa destinácií, že idem z bodu A do bodu B, čo musím splniť. A vznikol na stránke taký checker, taký produkt alebo nástroj, ktorý sa volá, že ten border collie sme ho tak nazvali. Je tiež taká parafráza na border collie. A vlastne tá hovorí o tom, že keď si ja vyberiem nejakú destináciu, odkiaľ kam chcem ísť, tak mi povie také základné pravidlá. OK. Je to úplne free, môžeš si tam naklikať od takých bežných destinácií, že čo zo Slovenska do Rakúska, zo Slovenska do Ansieut, až po Nepál, alebo hocičo. To najviac využijú ľudia z okolité krajiny. Takže vieš tam nájsť rôzne kombinácie a vieš to brať také základné informácie práve o tom očkovaní, nielen teda ohľade besnoty, ale máš tam psinku, máš tam hepatitídu, všetky tieto veci a či to tá krajina vyžaduje, nevyžaduje. Snaží sa ten systém ako keby vyhodnotiť tie návratové podmienky. Takže dáš to nejaký taký základný checklist a teraz po novom je tam vlastne aj pridaný taký detailný zoznam, ktorý ti urobí taký jedno-dvojstranový guide. V slovenskom jazyku ti to povie, že OK, tak si sa rozhodol ísť odtiaľ tam, pravdepodobne pôjdeš autom alebo lietadlom podľa toho, akú destináciu si vybereš. Upozorní ťa na to, že do tých podmienok môžu vstupovať tie tranzitné krajiny, opäť to sa niekedy deje. A povie ti to, že plus minus aký časový harmonogram, že teda keď chceš letieť v septembri, tak by si mal už 8 týždňov predtým začať riešiť toto, aby sa nestalo, že si to nestihneš. Máš taký akýby detálnejší výstup toho, čo sa čaká a na konci toho reportu vlastne sumarizujú nejaké také kritické body, ktoré keď zanedbáš, tak sa dostane do problému. Neviem, že by iný takýto web existoval. Neviem o tom, že by existoval takýto rozsiahly, že by bral do úvahy všetky možné kombinácie krajín. Každá krajina má tie pravidlá iné. Áno. Takže sú samozrejme stránky, ktoré sa venujú tomu, že čo treba spraviť, keď idem s obsom do USA. Áno. Sú stránky, ktoré hovoria o tom, čo pri ceste do Švajčiarska. Áno. Ale už menej rozlišujú napríklad, že odkiaľ tam letím, alebo prichádzam. Málo kedy riešia návrat do tej krajiny, čo je podľa mňa 50% problému toho cestovania s obsom je ten návrat potom aj, ne? Jasné. Na more dolo. Obzvlášť, keď teda idem mimo EÚ. Takže myslím si, že sa nám podarilo nájsť taký priestor, kde ešte je čo priniesť na ten internet, aby to bolo prospešné. Dobre. Takže v podstate to, čo sme to my naznačili v tomto rozhovore, keď sa človek trošku poňúra po webe iboguide.sk. Nie, je to ibo.guide. Ibo.guide. Tak, to je celá doména. A hneď na úvodnej stránke má vlastne možno zadať, že idem s obsom a zadá si krajinu, hej. Nemusí to byť Slovensko, môže začať niekde inde, hej. Idem z Madridu do Paraguaja, systém prešúma tie údaje a vypluje vlastne nejaké základné informácie. Treba disclaimer samozrejme, systém nebere do úvahy históriu toho psa, vek toho psa, ani nejaké tranzitné krajiny. Na to sme tu potom my, že keby niekto chcel naozaj vypracovať nejaký detailný itinerár aj s iným. Môžu vás kontaktovať? Môžu, jasné. My sa radi do toho pustíme, lebo nás to s vami zaujíma, my sa učíme. Už teraz
sme riešili nejaké jednoduché prípady, keď človek proste v rámci napríklad US sa chcel dostať do Južnej Ameriky. Takže my sa na základe toho učíme. Zistujeme, že sme sa teda ponorili do takej, sme otvorili Pandorínu skrinku, ale si pravde je strašne veľa, to fakt není cestovanie s dieťaťom, to je už úplne, že trošku začína byť beda. Niekedy som z toho zdesený, že O čo ide? o čo ide, hej. Milí psíčkari, ak ste sa po tomto rozhovore odhodlali k tomu, že svojho štvorného miláčika zobriete so sebou do sveta a idete do toho, tak asi by som vyšiel na stránku ibo.guide a trošku sa tam popozeral a možno, že by som aj kontaktoval Borisa s nejakými otázkami, lebo asi to môže celkom zjednodušiť takéto cestovanie. My budeme radi, že sa zase len niečo nové naučíme. Takže tak. Boris, ďakujem ti za dobrú tému. Ja pevne verím, že si to skupina psíčkov alebo ľudí, ktorí majú takýto záujem alebo možno problém v úvodzovkách, že kam dať v lete alebo počas zimných dovoleniek psa na dlhšiu dobu a rozhodli by sa, že si ho zoberú so sebou, tak hádam sme ich aj nejak inšpirovali. Lebo ide to, Boris je toho dôkazom. Je to síce trošku náročné, ale dá sa na to pripraviť, dá sa to vybaviť. Takže kde je chuť, je aj potom nejaký výsledok. Ďakujeme, držíme palce. Boris, ďakujem. Ja ďakujem za Pácu na to, dá. Pácu na to, jak sa hejslo? Pácu na to je To je dobré. ináč nové, či sa spravím slogan možno na stranu. Ja mám taký slogán, že stačí len vyraziť dobrodruh a vy máte pácu na to. Dobre. Dobre, ďakujem za pozvanie. Máte sa pekne. Čau.